Keďže môj recept na zmrzlinové moči sa vám veľmi páčil, tak dnes si spolu pripravíme klasickú verziu plnenú mangovým krémom. Na prípravu cesta potrebuješ lepkavú rýžovú múku, ktorú vymiešaš so škrobom, cukrom a mliekom. Pre jemnú žltú farbu primiešaš rozmixované liofilizované mango, dokým trošku nepustí farbu a následne zmes precedíš cez sitko, aby v nej neboli žiadne hrudky. Zmes si preleješ do sklenenej misky, prekrieš ju potravinárskou fóliou, v ktorej spravíš dierky a zohrievaš 2 minúty v mikrovlnke. Do horúceho cesta pridáš potom maslo, ktoré po rozpustení jemne vmiešaš do cesta, ktoré necháš vychladnúť približne 45 minút a zatiaľ si pripravíš plnku, mango očistíš, nakrájaš alebo rozmixuješ, smotanu vyšľaš so sladidlom a primiešaš do nej mango. Vychladnuté cesto si ďalej rozdeliš na 8 menších kúskov, ktoré vyvalkáš, ale nie príliš na tenko a v malej miske si každý jeden kúsok vyplníš mangovou plnkou a jemne ho zamotáš. Moči môžeš vložiť do košičkov na mafiny a necháš stuhnúť v chladničke a máš pripravenú dokonalú mangovú pochuťku.